Narodil sa Kristus Pán, veselme se. Takže čau lidi, máme tu Vianoce a dneska si povieme, ako sa najobľúbenejší sviatok roku trávil pred takými 30 rokmi. Tak poďme na to. Pred 30 rokmi som trávil Vianoce aj ja. Všetko bolo trošku iné ako je dneska. A ja tu mám pár obrázkov v počítači, ktoré následne dám niekde sem na plochu a niečo si povieme napríklad o hračkách, aké boli pred 30 rokmi pod stromčekom, aké bolo jedlo a čo sa všetko zmenilo a čo nie. Začali by sme asi pri jedle. Určité veci sa nemenia ani za 30 rokov, ako je napríklad štedrovečerná večera. Tak ako som pred 30 rokmi jedol šalát s rezňami alebo s rybou či kapustnicu, tak presne takto prebieha aj dnes. Ďalej tu máme napríklad vianočné pečivo, ako sú perničky a rôzne iné koláčiky. Pred 30 rokmi som ja osobne nezažil, že by v obchode už predávali hotové koláčiky. Vždycky to maminy piekli všetko doma, domáce a chutné. Kupované zákusky sú samozrejme v poriadku, nech si každý kúpi, čo chce, potrebuje, nemusí sa si trápiť doma dlhé hodiny. A dneska je to proste taký štandard. Ale keď som bol dieťa, tak som často pomáhal matke vykrajovať napríklad tie perničky, pomáhal som pri pečení a strašne ma to bavilo. A ako som teda povedal, kupované zákusky prečo nie, je to v poriadku, ale predsa len sa vytráca taká tá správna atmosféra, takéto pracovanie na niečom, čo si dáte potom po štedrovečernej večeri, ste toho súčasťou, trávite tam niekoľko hodín pri tej výrobe a potom si to vychutnáte a užijete. Dneska je to také jednoduchšie, kúpite si to hotové a nazdar bazar. No a čo sa týka kaprov. Vianočné kapry, predaj vianočných kaprov, to sa za tých 30 rokov prakticky absolútne nezmenilo. To je proste furt rovnaké. Tam sa asi nemá čo meniť. Až na to, že občas sa dá kapor kúpiť už hotový priamo v obchode, ale stále tá tradícia predaja kaprov stále prebieha. Vidíte to každý rok proste. Takže toto sa prakticky nezmenilo. No ale čo sa týka tých darčekov, tak tam sú tie zmeny enormné. Samozrejme je to logické, 30 rokov je dlhá doba, všetko sa vyvíja, samozrejme aj darčeky. Takže teraz si pozrieme pár obrázkov, pár tých darčekov, ktoré sa dávali kedysi a ktoré už dnes prakticky nedostanete a mnohé mladšie generácie prakticky ani nebudú možno vedieť, čo to je. Tak poďme na prvý darček. A to máme tzv. Kocky. Toto bolo niečo úžasné, strávil som nad tým dlhé hodiny, niekedy aj každý deň proste. Máte tu takú tú drevenú krabičku s obrázkom a proste tam skladáte kocky. Úplne jednoduchá vec, ale proste človek sa nad tým zabavil. Bolo to také spríjemnenie času. Fakt, pamätám si, ako som na koberci sedel a toto som dokázal skladať aj niekoľko hodín. Pretože každá tá kocka má iný, na každom rube je iný obrázok a môžete skladať niekoľko obrázkov. A bolo to proste zábavné. Dneska je to už out, to je mi jasné. Tak poďme na ďalšiu hráčku. Tak tu máme autodrahu. Kto mal pred toľkými rokmi autodrahu, bol najväčší frajer proste. Ja som ju žiaľ nikdy nedostal, ale mal ju môj bratranec a ten keď ju rozložil, tak to bolo niečo úžasné. Ja som si to tak užíval, keď som mohol mať ten joystick v ruke a proste ovládať to autíčko. Pritom to bol jeden jediný okruh. Nic, bolo to furt rovnaké dookola jedno koleso, ale proste bavilo vás to. Bolo to niečo úžasné a na tú dobu to bol prakticky vrchol nejakej techniky, čo sa týka hračiek. Takže na toto rád spomínam, hovorím, nikdy som to nemal, ale presne tuto, ktorú vidíte na obrázke, presne tuto mal aj ten môj bratranec a bolo to niečo úžasné. Ideme na ďalšiu hračku. Tak toto, jedna z najväčších klasík, lončičák. To poznajú mnohí aj dnes. Nie som si istý, či sa ešte predávajú alebo dokonca vyrábajú lončičáci, možno áno. Ale ja sám som jedného mal, bola to jedného času moja najobľúbenejšia taká plyšová hračka, ale tu vidíme ružového, hnedého, zeleného, ale ja som mal modrého, ten bol proste najkrajší. Žiaľ, netuším, kde sa podiel za tie roky, čo mi je veľmi ľúto, pretože to bolo niečo pre mňa úžasné. Fakt krásna hračka.
Ideme na ďalšiu. Hokej. Nad týmto som trávil snáď najviac času zo všetkých možných darčekov, ktoré som dostal pod stromček aj s bratom. Toto bola moja normálne závislosť. Na tomto som musel, toto sme hrali každý deň, keď bol voľný čas. Každý deň. A popravde ani dnes by ma neomrzalo to ešte zahrať. Tieto veci sa ešte vyrábajú, ale samozrejme nie v takomto prevedení, ale sú väčšie, kvalitnejšie a proste lepšie. Ale aj tak, myslím si, že veľa ľudí to asi doma nemá. Schválne mi napíšte, či máte niekto z vás doma takýto hokej proste. Neviem. Teraz tu máme nejakú zvláštnu hračku Seva 1. Táto hračka je tiež teraz stará dlhé 10 ročia, ale myslím, že som ju niekde videl už, ale doma som ju nikdy nemal, takže toto ide absolútne mimo mňa. Pravdepodobne je to nejaká skladačka. A toto niečo podobné opäť. Stretol som sa s tým v detstve, ale myslím si, že sme to doma nemali a je to nejaký druh tvorby obrázkov s nejakými špendlíkmi alebo niečo podobné, ale opäť to ide viac menej mimo mňa. Rubiková kocka, tak to pozná každý, to je proste taký štandard, ktorý sa ešte aj dnes vyrába určite, predáva sa to. Neviem, či to niekto z vás má. My sme to mali, ale proste táto hračka ma nikdy nejak neoslovila. Asi preto, že sa mi nikdy nepodarilo zložiť, takže tiež nič pre mňa to nebolo. Tak, a tu máme Walkman. V mojich časoch to bol proste vrchol techniky, Walkman. To som bol najväčší frajer. Samozrejme, žiadna nabíjačka neexistovala, boli do toho tužkové baterky, alkalické tužkové baterky, ktoré sa vám po pár dňoch samozrejme vybili a museli si kúpiť nové. Takže žiadne nabíjacie kábely vtedy neexistovali. A slúchadka bezdrôtové, zabudnite na to, boli proste klasicky chlopne na uši a šli ste. A pokiaľ ste chceli šetriť batérie, tak ste zobrali ceruzku, dali ste do tej kazety, ktorá tam išla, tak mala dve otvory, do jedného ste dali ceruzku a takto ste pretáčali ručne, aby ste šetrili batérku. Takže tiež som si s tým veľakrát užil. A čo je zaujímavé, bol to kvalitný Walkman, ktorý mám dodnes. Fakt ho mám dodnes, je to Panasonic, mal zrejme niečo okolo tých 25 až 30 rokov má a stále funguje. Takže to je, čo je teda úžasné. Ideme na ďalšiu hračku. Takže ABCčko proste úplne jednoduchá záležitosť, proste je to malinká zelená tabuľka to bola a s takými rihami a biele písmenka so zárezmi, ktoré ste proste pripli na tú nástenku a tvorili ste slova. Môže to znieť ako totálna nuda, ale proste v tej dobe nebol internet, nebolo nič a takto sme sa vlastne tak nejak zabavili pri tom. No. Ale žiadna pecka to samozrejme nebola. Tak autíčka, tu máme nejaké autíčka, to bola klasika proste. Trúfam si povedať, že toto nikdy nevymizne. Neviem, či sa teda ešte, asi sa predávajú určite, ale určite nie v takom počte ako vtedy. Ale proste človek sa s tým zabavil. Tiež som na tom trávil dlhú dobu, proste angličáky, to bola klasika. No, aj tie väčšie sme mali, ale proste s tým sa až tak moc zahrať nedalo. Proste urobili ste búračky a to bolo tak všetko proste. Ale pekná spomienka. Tak toto určite mnohí poznajú. Taký ručný Game Boy z 80 či z koľkých rokov s hrou Počkaj zajac. Tak toto bolo tiež úplne úžasná hra. Niečo ako ten Tetris, jak ste hrali, tak niečo podobné to bolo opäť vrchol hrateľnej techniky. Tiež som nad tým trávil veľa času, bolo to zábavné. A myslím, že toto dneska už asi nikdy neuvidíme, možno občas iba, ale neviem, či by toto ešte oslovilo dnešné mladšie generácie, ale myslím, že asi ťažko. Toto je skôr taká nostalgia pre tých skôr narodených, niečo ako pre mňa. Tak tu máme kohútika. Čo na to povedať? My sme to nemali, mal to opäť sesternice s bratrancom. Proste ste si tam sadli a hojdali ste sa. To bola celá zábava a svoj účel to splnilo, ale opäť
nič, čo by ma nejak osilnilo ako dieťa. Táto vecička, myslím, že je to z Ruska, ale nie som si úplne istý. Keď tam vidíte tú páčku, tak tá sa, pokiaľ si dobre pamätám, stlačila dolu, potom ste ju následne pomaličky vyťahovali hore a ono sa to nejak roztočilo a bola z toho strašná prdel. Všetci sme boli z toho pav, ale tiež opäť, proste to boli také naše hračky, no. Pekná spomienka. Tak Pexes, co tu máme ďalej? Pexes, to bola obrovská klasika. Proste dneska už asi to moc nefachčí, ale sám mám ešte dodnes odložené nejaké tie Pexesa. Jedný mám s dinosaurami, to boli moje obľúbené. A dokonca to bola taká srandovná hra, ak sa to dá nazvať vôbec hrou, že to sa môžete hrať aj sami proste. A takýmito vecami som sa ja fakt ako detsko dokázal zabaviť na dlhú dobu. Proste neboli žiadne počítačové hry, notebooky, počítače. Takže niečo takéto som vtedy veľmi ocenil. Fakt pekná spomienka. Tak tu máme sklenené guličky. Sklenené guličky, zopár som ich mal, ale ja som mal také tie hlinené guličky, tých som mal niekoľko desiatok, možno až stoviek. A to bola taká klasická hra, proste vykopali ste si niekde vonku malú jamku a s kamarátmi ste proste cinkali tieto guličky do tých jamok a buď ste o ne prišli, alebo ste nejaké vyhrali. Priznám sa, že naposledy som sa s tým stretol na vlastné oči snáď pred 20, možno 25 rokmi. Fakt, odtedy som nevidel jediného človeka vonku, ktorý by sa takto s tým hral. Aj keď je pravda, že myslím, že existujú nejaké súťaže v tomto, ako také profesionálne, ale ja reálne som to vonku fakt nevidel už dlhé roky. Ale z tohto mi neostalo ani jedna pamiatka, ani jedna gulička mi neostala. To isté aj C-čka, tiež mi neostalo absolútne nič, ale v tých rokoch to bol obrovský hit. Tak z tých hraček to bola len takáto krátka ukážka, bolo ich samozrejme viac, ako také bábiky, všetké pre dievčatá, alebo ja neviem, kuchynky umelé vytvorené pre dievčatá a takéto vecičky. Dneska už sa dávajú väčšinou také hračky, to už ani moc nie sú hračky, čo dostanete pod stromček, myslím konkrétne deti, ale väčšinou sú to asi také tie mobily drahšie, alebo ja neviem, nejaké písičko a podobné veci. Asi sú to väčšinou takéto elektronické záležitosti v dnešnej dobe už. A je to pochopiteľné, pretože tá doba sa neskutočne zmenila, ale neskutočne. Teda aj keď bolo veľa vecí predtým inak ako je dnes, tak sú aj veci, ktoré sa fakt nemenia. Ako som spomínal, to jedlo napríklad, alebo konkrétne tie tradície všelijaké. A samozrejme pozeranie tých klasických vianočných filmov, to sa proste nezmení asi nikdy, ako je Sám doma, alebo 3 oriešky pre Populušku. Tieto veci sa skrátka nemenia dlhé 10 ročia. A myslím si, že sa to v najbližších rokoch ani nezmení. Čo sa týka Silvestra, samozrejme pred x rokmi to bolo úplne pokľudné, v pohodičke a taký vrchol Silvestra väčšinou v každej domácnosti boli proste prskavky. Každý si chytil jednu prskavku, zapalil sa a dali ste si dospelý šampáň samozrejme a držali ste tú prskavku a kúkali sa na seba a proste popriali si všetko dobre do nového roku. Samozrejme tie ohňostroje možno nejaké boli, ale popravde asi ani nepamätám nejaký veľký ohňostroj v mojom detstve, fakt nie, neviem. Každopádne ja som rád, že som žil v tých 90. rokoch ako dieťa, užíval som si to a som rád, že to vlastne môžem takto porovnať, čo sa všetko zmenilo, čo nie. Takže ja som fakt som rád, že som žil v tej dobe. Aj keď bez internetu, bez počítaču, vtedy som ani nemyslel, že niečo také, že vznikne niekedy a dokázali sme sa proste zabaviť. To by bolo asi všetko k tomuto takému vianočno-kecaciemu videu. Samozrejme vám prajem pekné prežitie vianočných sviatkov a rovno vám už poprajem aj do nového roku veľa šťastia, zdravia a hlavne tej lásky, čo je asi najdôležitejšie. Aj keď mnohí z vás budú na Vianoce určite smutní, pretože napríklad prišli o niekoho alebo skrátka ste sami, tak vám môžem poprať iba veľa síl a aby to na tie ďalšie Vianoce už bolo lepšie. No a ja sa s vami teda lúčim a po novom roku samozrejme videá budú pokračovať a budem sa na vás tešiť. Majte sa krásne. Ahoj.